Rhodes in the corner and now along the half court. Oh, beautiful wheel around move. McCarr shoots and scores! Colorado wins it in overtime. What a pirouette goal scored by the young defenseman Cale Makar. Vážení hokejoví fanúšikovia, milí priaznivci podcastu Coast to Coast Show, máme tu ďalší týždeň a s ním aj novú epizódu. A tak ako som už avizoval na našich sociálnych sieťach, tak máme pre vás pripravenú takú špeciálnejšiu epizódu, na ktorú sa osobne veľmi teším. A takisto som veľmi rád, že tu máme taký prvý poriadny rozhovor, čo sa tej letnej off-season týka. No a týmto by som tu s nami veľmi rád privítal reprezentačného útočníka, zároveň novú akvizíciu švédskej Skellefteå, Olivera Okuliara. Oliver, vitaj. Ahoj, čaute. Som veľmi rád, že si prijal naše pozvanie a rozhodol si sa pripojiť na chvíľku do podcastu. Veľmi to pre nás znamená a uvedomujeme si, že aj ten čas počas tej off-season je veľmi nabitý, aj čo sa týka tých prípravných zápasov a jedno s druhým, takže sme veľmi radi, že ťa tu máme. No a aby som nezabudol na mojich kolegov, tak je tu samozrejme, ako ste zvyknutí všetci, Hola Frosty, takže chalani, vítajte, čaute. Čaute. A poďme na to, kľudne začneme. My sme si na ťa, Oliver, prichystali také otázky, možno jednoduchšie, možno zložitejšie, uvidíš sám. A začal by som úplne tak zľahka a jednoducho a spýtam sa te, že ako sa máš, aká je aktuálne situácia? No, docela fajn. A ešte sme nezačali hrať, tak trénujeme, je to ťažšie, ale tak to je ten august vždy taký ťažší, takže zatiaľ všetko dobré. Čiže aktuálne už si vo Švédsku, hej? Áno, už som vo Švédsku, už trénujeme s týmom. A aké sú tie tvoje prvé nejaké dotyky s tým švédskym hokejom alebo celkovo s tým mužstvom, mestom a tak? Ako to prebieha? Tak mesto je super, ako nie je veľké ani malé. Je tu všetko, čo potrebujeme a v týme ma zatiaľ prijali všetko super, takže ten začiatok je vždy ťažší sa zoznámiť, ale to bolo docela jednoduché, takže super. Super. Ja by som začal tým, že by sme sa trochu pozreli do minulosti. Samozrejme vieme, že si začínal na Slovensku, potom si sa presunul do Fínska a Mhm. práve z Fínska potom nastal taký výraznejší presun do Hradca Králové, a odkiaľ potom po 2 sezónach si sa presunul na farmu Florida Panthers, alebo respektíve teda do Charlotte Checkers. A mňa by zaujímal spätne ten tvoj pohľad na ten transfer z Fínska, zo Saipy do Hradcu Králové, že ako by si to možno zhodnotilo, čo sa tých Čiech týka, že bol to možno taký, dá sa povedať v úzokách, akože najvýraznejší presun v svojej kariére, lebo vieme, že tam potom nastal práve ten kontakt s týmom NHL a tam sa to celé možno tak akože začalo zlepšovať, alebo tam možno nastal taký ten prvý kontakt, čiže zhodnotil by si možno ten presun do Čiech, do Českej extraligy ako taký, povedzme, kľúčový? Tak z určitého pohľadu áno. Dostal som tam v tom veľkom hokeji, by som povedal, keď nerátam Slovensko, tak som dostal taký väčší ice time a takú pohodu, takže ma to tam určite odrazilo do ďalších veľkých hokejových krokov. Tak by som to asi zhodnotil a bolo to uh, super trénerský štáb, takže ten vo mne veril a či už to boli tréneri alebo manažer, tak uh, som tam prišiel ako mladý a kvázi vedeli, že som taký projektový hráč, že môžem vystreliť a vlastne brali ma tak a počas roka som sa vlastne už stal jeden z tých ťahunov z toho týmu, takže to bolo fajn. A chcem sa ťa opýtať, myslíš, že si ťa tam vyhľadal prezident klubu alebo vyslovne tréner Martinec? Tak tréner Martinec ma poznal, keď sme hrali on bol sa mi zdá, že hlavný tréner v Česka na 18 a začal ma sledovať a potom, keď som išiel do Fínska, tak ma chcel tiež už, aby som išiel do Hradca, ale tak ja som chcel ísť do Fínska, takže som išiel tam a mal stále záujem o mňa a poznal ma aj on a
určite aj generálny manažer, ale hlavné asi slovo bolo, že som tam išiel od trénera Martinsa. To je super, určite, že keď takto máš tú chémiu aj s tým trénerom, že proste naozaj si v tom mužstve chcený. A vlastne počas tej druhej sezóny v tom Hradci Králové, už počas sezóny si mal nejaké náznaky, že teda mohlo by prísť k tomu presunu za more, že teda bolo záujem iba od Floridy, alebo mal si ponuky aj z viacerých tímov NHL? Tak niečo sme sa tam bavili, aj agenti nejako udržovali vlastne kontakt, dajme tomu so scoutami a tými českými a nejaký záujem tam z tej Ameriky bol, ale nič konkrétneho a až potom po sezóne vlastne Florida mi ponúkla kontrakt. Takže vlastne až po Uh, majstrovstvách sveta, áno? Ja som nebol vtedy na majstrovstvách Aha. ten rok. To bolo po sezóne v Hradciach som Mhm. podpísal ročný kontrakt s Floridou. a čomu by si pripísal to, že sa ti tak až fest skvelo darilo v tom hráci tie 2 sezóny, že si vlastne bol lídrom mústva, v tej druhej sezóne si vlastne vyhral aj kanadské bodovanie mústva. Čomu by si to pripísal, že sa ti tam tak darilo? Mm, Ťažko povedať. Ten druhý rok to bol v podstate ten tým a mi vyšiel začiatok a postupne to bolo postavené na mne, aby som dával góly a bol ten kľúčový hráč a si myslím, že pred sezónou vedeli, že mám nejaký potenciál v minulé sezóny, ale asi úplne nechceli to hádzať pred sezónou na mňa, že chceli, aby som bol taký hráč, ale bolo to tak všetko postupne a nebol žiadny tlak vyvíjaný, takže ono to ide aj ľahšie, keď nie je ten tlak. Poďme sa možno bližšie pozrieť aj na tú poslednú sezónu, ktorú si, ako sme zmienili, odohral na farme. A mňa by zaujímal možno tvoj pohľad na tú sezónu, čo sa individuálnych štatistík týka, lebo z tímového hľadiska vy ste samozrejme skončili až vo finále, kde teda to nevyšlo, ale dá sa určite hovoriť o, asi by som povedal, dobrej sezóne, aj keď možno s takým akože smutným koncom. Ale mňa teraz zaujímajú možno tie individuálne štatistiky, lebo keď sa na to teraz pozriem a zrekapitulujem to aj pre našich poslucháčov, hej, že 69 zápasov, 19 gólov, 22 áčok, že bol si v celku produktívny, čiže zaujímal by ma možno spätne tvoj pohľad na tú sezónu a že ako si s ňou spokojný hlavne z toho individuálneho hľadiska, lebo za mňa akože tie čísla sú ozaj skvelé. Ono, ten začiatok bol ťažký, takže mm, nebol som ešte úplne stotožnený s tým ihriskom aj s tou hrou prvé 2 mesiace, takže tam určite, keby mám lepší ten štart, tak je to aj lepšie z tohto hľadiska, ale potom nejako som sa aj v hlave upokojil a už to išlo docela takým stúpajúcim trendom. Bol tam samozrejme nejaký výkyv začiatkom roka nového, ale, ale si myslím, že to ako nebolo to, ja by som povedal, nič, nič zlého, ale od svojho maxima si myslím, že to je ešte, že to je tam, kde stúpa, takže bolo to super, určite, ja som rád za každý jeden gól alebo bod, ale na druhej strane si myslím, že mohlo to byť aj lepšie. Vieme, že vlastne si tam začínal na pozícii krídla, ale teda potom si ťa tréner dal aj na centra. Že ako si bojoval s touto zmenou, že sadlo ti to ten center, alebo bolo to také, že necítil si sa tam úplne komfortne? Tak ja už som vlastne v kempe na Floride začínal na centri, takže A nejak mi to nevadilo. Hral som občas aj krídlo, občas centra, takže kde tréner potreboval ma dať, tak tam som hral a väčšinou to bolo asi hlavne do polky sezóny štvrtý center a potom vlastne na playoff som bol tretí alebo druhý center, takže uh, také zo začiatku zvláštne, ale bolo to zase niečo nové a som rád, že som si zahral centra a viem, že
ho viem do budúcna hrať. Takže je to zase dobrá skúsenosť a dobrý posun aj v tomto. A myslím, že to je aj tým, že si postupom času získaval dôveru toho vášho trénera Gordyho Kínera, že vlastne on má rád takú tú tvrdšiu hru a tebe nerobí problém hrať takto tvrdšie. Určite je to ťažšie, že sme si museli nájsť nejaký k sebe vzťah, ale mali sme zo začiatku 2-3 rozhovory spolu a on mi povedal, že čo odo mňa čaká a ja som mu tiež nastínil, že ak by som bol rád, aby som v tom týme bol vnímaný a z jeho hlavnej strany a si myslím, že od tej doby to bolo z dvoch strán, a že sme si vyhoveli a on čo chcel, tak ja som pre ňoho vždy sa snažil urobiť a naopak tiež, že mi dal dôveru v nejakých potom situáciách a tiež dôležitých, čo mám ja zase rád takže ten vzťah potom bol už docela dobrý, korektný by som povedal. A myslím, že aj pomohlo tomu, že, lebo vlastne ten tvoj tréner Gordy Kinner bol brávaný ako bitkár AHL. Ty si v podstate bol najtrestanejší hráč mužstva. Myslím, že aj toto pomohlo tomu, že... Ale to si nemyslím, ale tak mal veľmi rád hráčov, ktorí sa toho nebali a išli hlavne do súbojov. On bitky tiež mal, akože nenútil nikdy nikoho, aby sa bil, ale mali sme tam jedného bitkára a ten proste, keď bol v zápase, tak tiež bol tvrdý a keď potrebovalo byť, že niekomu niečo zle spravil, tak vedel sa zastať, takže si myslím, že on nejako to nevyhľadával, že by chcel, aby sme sa bili, ale chcel, aby sme boli hlavne v tých súbojoch tvrdí a vyhrávali tie súboje a to mám ale aj potom kvôli tomu docela rád. Určite vlastne počas tej sezóny, ako sa to celé vyvíjalo, kolab neprišiel, nakoľko teda väčšinou oni si zobrali Florida, aj keď tých zraní moc nemali, teda zobrali z tých skúsenejších hráčov. Tvojím spoluhráčom bola Jesse Puljujärvi, ktorý bol v minulosti vysoký draft pick Edmontonu a vlastne potom bol aj v Pittsburghu, v Caroline, teda teraz došiel na tú Floridu. A nevedel sa nikdy nejak výraznejšie presadiť v tej NHL, teraz odchádza vlastne do Švajčiarska, do Ženevy. Aký to bol spoluhráč, lebo teda naozaj od neho sa očakávali veľké veci, nakoniec to nenaplnil. Že ako si ho ty vnímal ako spoluhráča, že dal aj tebe niečo do toho ďalšieho vývoja kariéry? Tak jasné, tak niečo sa určite na ňom dalo odpozerať, ale tak v tej AHL si ide vlastne každý svoje, aby sa dostal hore, ale si myslím, že na to, že sme boli v AHL, alebo jak sa hovorilo, že ten tým nikdy nie je tak spolu, tak si myslím, že to bolo fajn, aj preto sme došli tak ďaleko a tí starší chalani čo boli, tak sa vždy snažili pomôcť nám a tá skupina v tom týme bola docela fajn. Bolo možno niečo celkovo na tej sezóne v AHL alebo celkovo aj v Amerike, by som povedal v Zámorí, čo ťa prekvapilo? Možno čo sa týka ligy, alebo možno celkovo aj toho životného štýlu v Zámorí, že s čím si sa musel tak najviacej popasovať? Tak ono asi každý deň vás niečo prekvapí tam, by som povedal v tomto zmysle, že po tej hokejovej stránke, že fakt neviete niekedy, že či hráte alebo nehráte tým, že je tam veľa hráčov, ale asi v hlave som bol tak nastavený, že nič špeciálneho by ma nemalo prekvapiť a išiel som fakt, že každý deň s tým, že môže sa stať hocičo, ale urobiť hlavne 100%, či už na tréningu alebo na zápase a ísť deň po dní, tam nejaké dlhodobé ciele, to je ťažké, lebo predsa je to tá AHL, každý bojuje o tú NHL-ku, ale bolo fajn, že my sme mali to aj nastavené, takže sme chceli vlastne od začiatku vyhrať ten Calder Cup. A taká otázočka, mal si aj niekedy, že by bol náznak, že by ťa zavolali hore do prvého mužstva? Asi nie. A ono sa to aj nedá, aby som tak povedal, že to príde zo dňa na deň. Niekto sa zraní hore a hoci koho zoberú, ale asi sme vedeli tú hierarchiu toho týmu, že
že kto pôjde prvý, kto druhý a tak ďalej, takže na to som ani nepozeral. Mhm. Keď ste mali ešte ten predsezónny camp úplne, že teda boli si tam aj s hráčmi NHL, že bolo to také nakombinované. Aký bol, dajme tomu, vlastne Tkečak, lebo od Tkečakovi sa hovorí, to je ten hráč, ktorého nenávidíš, keď hrá proti tebe, ale miluješ ho, keď je v tvojom mužstve, že teda, akú máš ty s ním skúsenosť? Oni tam boli všetci fajn a keď vlastne sme boli spojení, tak sme trénovali väčšinou dve peťky z AHL, dve peťky z NHL a sme vlastne každý vlastne trénoval naplno a bavili sme sa normálne, takže nič špeciálneho. By som povedal, je to jak v normálnom týme, ale a, samozrejme sme obkúkávali si myslím, že že sme boli noví od tých NHL hráčov, tie veci. Ty si počas predošlých rokov, ešte povedzme počas aj mládežnických súťaží pôsobil v Zámori a samozrejme hrával si za Phoenix a takisto vo vhl za Lethbridge Hurricanes. Vnímaš to spätne možno, že toto pôsobenie v Zámori ti pomohlo, aj čo sa týka toho presunu do ahl, že možno ten faktor menšieho klziska, že vedel si lepšie, do čoho ide, že bol si lepšie pripravený? Niečo som vedel z tých 2 rokov a to na začiatku pomôže a ale predsi tam v tej juniorke je o nás postarané, sme ešte vlastne boli kvázi deti, takže bývali sme v tých rodinách a v tomto mužskom hokeji už nikto sa o vás nestará a prídete a už otrenujete a ostatné veci sú na vás, takže trošku je to iné. Pomohlo ti vlastne v tomto aj presunúť za to more, keď si išiel, že teda na tej farme si mal potom aj českých spoluhráčov, že bol tam Marek Ašler a Mikuláš Hovorka, že bolo toto také fajn, že naozaj aj po tých tréningoch či po zápasoch, že mal si tam tých, nazveme to krajanov, ktorí hovoria vlastne skoro tou istou rečou. Ale určite tak. My sme vlastne s Alšerom boli skoro stále spolu a sme si veľmi pomáhali a takisto aj s Hovorkom, takže bolo to super, že tam boli sme takto traja a určite bez nich by to bolo oveľa ťažšie a takto sme to mali. Si myslím, že takú zjednodušenú prácu na tom zimáku, že sme sa vedeli podporiť, ale samozrejme aj mimo, že sme vedeli spolu niekde a bolo to určite skvelé to, že sme mali vlastne takto nejakú oporu v jeden v druhom. A jak by si dokázal popísať život v Severnej Karoline mimo hokeja? Ono, jak sa hrá tých 72 zápasov, moc toho času nie je a ešte keď sme na tripoch, takže bolo to fajn, veľmi pekné mesto, takže no, človek si to užíva tam aj z tohto hľadiska, že keď potrebuje niečo, je tam všetko, takže A bolo tam aj pocítiť, že vlastne, že Severná Karolina je hlavne mužstvom Carolina Hurricanes? asi v Charlotte nie, lebo tam bol vlastne ten basketbal, by som povedal, s Mhm. tým americkým futbalom číslo 1 a oni tam milujú hlavne tieto dva športy a najviac asi ten americký futbal. Si Mhm. ho navštívil? Ja som bol iba v Miami na Delfins, takže v Charlotte mi to vôbec nevyšlo s tým, že hrali iba raz za týždeň a v nedele a my sme buď boli niekde vonku na tripe, alebo sme hrali domáci zápas. A teda môžeme ešte k tomuto vlastne, aký to bol zážitok byť na tom NFL, lebo všetci vedia, že keď je Super Bowl, áno, zastaví sa celý svet v Amerike, čiže títo nedele, vlastne čo sa týka toho amerického fotbalu, je to tam naozaj také vnímané, že proste ľudia si to idú, že je to ten v Amerike ten šport číslo 1. Aha, určite. Ja by som to, neviem, prirovnal asi Premier League tu v Európe, a že tiež každý a, tie najväčšie zápasy, keď hrajú napríklad Liverpool, Manchester United, že to fakt, že skoro každý pozerá v Európe, takže by som to tomuto asi prirovnal, alebo El Clasico vo Španielsku, keď je, tak každý tiež si to pozrie, takže áno, len tam má každý svoj tým. To je rozdiel v tom.
A mali ste tam vy aj ako nováčikovia takú tú rookie party, že teda museli ste nejak do toho týmu vstúpiť? Jasné, boli sme takto tiež vlastne vonku a mali sme vlastne nejaké, by som povedal, úlohy, ktoré spraviť, ale bolo to fajn, sme sa takto zoznámili a bolo to na začiatku sezóny, takže nám to prospelo určite. Dá sa povedať, že si vlastne Fahal zažil pomerne úspešný ročník, či už čo sa týka, ako sme spomínali, z tej tímovej stránky, alebo aj individuálne. A nastal potom teda tvoj presun do Európy. Vieme aktuálne, že si podpísal so Šeleftou. Mňa by možno zaujímalo, že či tam po sezóne nastala nejaká forma komunikácie zo strany Floridy, či boli za to predĺženie zmluvy, alebo aké si vlastne mal možnosti po tej sezóne. Tak sme boli nejako v kontakte a by som povedal, že nakoniec to zišlo, že ja som podpísal tuto v Európe v Skellefteå a nič zvláštne ako sa neudialo. Oni si na mňa uplatnili vlastne tú takú opciu alebo tie práva Florida, takže určite asi mali záujem, ale ja tým, že som mal už podpísané tuto, som bol dohodnutý v Skellefteå, tak to tak vypálilo. Bral si aj toto švédske mužstvo z toho hľadiska, že v podstate zo Švédska sa dá, alebo respektíve z Európy je najbližšia cesta zase na návrat do NHL, alebo respektíve za more? Uh, Asi skôr na to pozerám, takže chcem nejaký úspech a vlastne bral som to hlavne z toho hľadiska, že sa to dá zlepšiť a bolo príjemné komunikovanie s manažerom aj s trénerom a preto som si vybral Skellefteå. No naozaj, aj prípad Mariana Studeniča, vieme, že teda v tej Amerike na tých farmách sa teda potuloval, mal tam nejaké štarty aj v NHL a jemu vlastne naozaj ten prechod do toho Švédska vyšiel úplne extrémne. Čiže vlastne tvoje nejaké očakávania, teda si teraz úplne nový, áno, teprv sa s tým mužstvom novým zžívaš a tak, ale teda hovoril si, že teda vždy máš tie najvyššie ciele, tak asi ten cieľ pred sezónou je čo najlepšie sa etablovať a asi aj teda pomýšľať na ten zisk titulu. Je to ťažké o tom sa baviť teraz, ale samozrejme, keď idete do ambiciozného týmu, tak chcete urobiť čo najlepší výsledok a hlavne si zvyknúť a potvrdiť, čo od vás očakávajú. To bude tiež dôležité. Už Pre máš aj mňa, nejaké také informácie, že tréner že povedal, že čo bude od teba vyžadovať, alebo že už ťa nejak trošku tak usmernil v týchto prvých dňoch? Tak ešte som tu krátko, aby sme sa o takýchto veciach bavili, ale tak určite by očakávali o to, aby som potvrdil tú svoju hru, čo hrám a preto ma sem aj brali. Takže zatiaľ nič špeciálneho, ale snažia, na čo ma sem brali, tak, alebo akým hokejom hrám, tak to chcú, aby som hral ďalej. pozreli sme sa predtým na tvoje pôsobenie vo Fínsku, pozreli sme sa do Česka, takisto do AHL-ky, v krátkosti sme nakúkli samozrejme do Skellefteå a mňa by ale aktuálne zaujímal možno aj tvoj pohľad ohľadom reprezentácie, lebo tak máš niekoľko štartov, darilo sa ti a vieme, že tam samozrejme teraz blížia sa ostro sledované zimné olympijské hry. Pozeráš sa možno už aj takýmto smerom? Premýšľal si nad tým, ak by bola dobrá sezóna, alebo snažíš sa ísť skôr, takže krok po kroku? Asi to druhé by som povedal, tak dôležité teraz pre mňa hlavne tá Skellefteå dobre začať a mať tu si urobiť, by som povedal, takzvané nejakú tú pohodu a aby som potvrdil to, čo odo mňa očakávajú a potom to ide vlastne v ruka v ruke, takže mm, uvidíme, jak to vypáli tuto a až potom sa vlastne môžem pozerať na reprezentáciu.
Ale čo sa týka tej reprezentácie, bolo teraz spomínané, že teda v médiách to prebelo, že bol nejaký team building hráčov, že nejaké tej širšej nominácie, reprezentácie. Bol si tam aj ty? Áno, áno, mali sme tam asi 40 hráči. A vlastne, čo by si nám k tomu povedal, ako to prebiehalo? Bol tam s vami teda asi aj Vlado Orsak, jak nový tréner reprezentácie a po prípade, ako ty vnímaš túto zmenu, že teda Craig Ramsey už skončil vlastne a teraz tam bude Vlado, že ako to vnímaš? Vlastne neviem, jak je teraz na tom, ale tak nemohol a teraz to prebral vlastne Vlado Horsa, ktorý má už dosť skúsenosti a je skvelý tréner. No, v Čechách mal aj vlastne dva tituly a určite pozitívne, tak je to zase teraz máme slovenského trénera, takže bude to zase tiež v tomto skvelé a uh, ešte ma nikdy netrénoval, ale tak čo mám od chalanov, takže je skvelý a uvidíme. Veľkou témou dosť aj v médiách bola, povedzme, taká absencia komunikácie v SZLH. Nechcem teraz vytvárať žiadne konšpiračné teórie ani nič podobné, ale nedá mi to, musím sa ťa spýtať, aký je možno tvoj názor na komunikáciu zo strany SZLH? Bolo všetko v poriadku, alebo stretol si sa možno s niečím, čo avizovali niektorí hráči, že to nebolo úplne ideálne? Ja, ja som komunikoval vlastne s Peťom Prihalfom a vždy sme boli vlastne on ma trénoval hrať si, takže vždy mi povedal, že na ktorý turnaj idem a tento rok som vlastne nebol, takže ani som nemohol ísť, takže mne sa nič nejakého nestalo a takže zatiaľ ja nemôžem povedať ani jedno krivé slovo. Ono, ešte spomínali sme toho Craiga Ramseyho, ešte k tomu by som chcel trošku nadviazať. Vlastne počas toho, ako on prišiel do slovenského hokeja, tak veľa vás hráčov vlastne prešlo do tých lepších líg, aj do tej Ameriky. Teda ten jeho prínos bol naozaj obrovský. Už keď ty si bol aj teraz vlastne za morom, aj si s ním nejak komunikoval, ozval sa ti, lebo vieme, že on teda býva niekde v tom okolí Floridy. Čiže mal si od neho aj nejaké informácie, sledoval ťa? Craig? Áno. Alebo ja? Tak s Craigom som vlastne ani nemal mm, tento rok prečo byť, lebo však on mal vlastne pred majstrovstvami a oni vedeli, že ideme na play-off a sme hrali dlho, takže to som nemohol ísť, a on bol vtedy vlastne chorý a cez sezónu a som na žiadny turnaj nemohol ísť, takže nebol dôvod, prečo by som mal s ním komunikovať. Keď si bol ešte v tom Hradci Králové, že či aj to ti pomohlo, že keď tam bol ten Peter Frial, že ti to tiež bolo lepšie, že ťa mal lepšie povedané, že pod okom na tú nomináciu do repre. Tak on vlastne videl každý môj zápas, aj každý môj tréning, takže určite ma videl vlastne každý deň na zimáku a vedel, čo odo mňa čakať, keď ma nominoval a neviem, či to mal nejakú výhodu alebo nevýhodu, takže eh, ja ho mám ako za dobrého trénera, ktorý ma už mal aj Dukle Trenčín vtedy a tam aj v Hradci, takže my máme dobrý vzťah vo všetkom a bolo to fajn, že ma mal, Mhm. lebo je zase skvelý tréner a vo veľa veciach, síce on mal obrancov, ale vo veľa veciach vedel mi poradiť, hlavne čo sa týka hradca. Ešte teda sa spýtam aj ja. Vlastne teda teraz ideš sa jasne sústrediť na to Švédsko. Mhm. Budeš aj vnímať ten, nechcem to nazývať tlak, ale predsa vás internacionálov mimo tých švedských hokejistov je tam, tuším, trajaste. Čiže naozaj bude to pre teba také aj, že výzva, že dokázať, že na to má, že proste, že si vybojoval to miesto práve v tomto mužstve? Že vlastne neprišiel som sem iba tak na nejaký výlet, alebo jak by som to povedala, ale prišiel som vlastne z časti pomôcť aj tým chalanom a ono tu tá partia, hlavne zapadnúť, lebo tá partia je skvelá a oni vyhrali pred 2 rokmi titul, takže
skôr by som povedal zapadnúť a pomôcť nahradiť nejakých hráčov, čo odišli po tej vydarenej sezóne a tak to bude dôležité. Dobre, super. Tak myslím, že všetko, čo sme chceli, tak sme prebrali. A naozaj myslím, že máme za sebou naozaj výdatný rozhovor plný skvelých informácií. A ešte raz by som veľmi, veľmi rád poďakoval Oliverovi za to, že si našiel čas, za to, že nám odpovedal na otázky a myslím, že veľa to pre nás znamená a dovolím si tvrdiť za všetkých účastníkov podcastov, takisto poslucháčov, že ti budeme držať palce v novej sezóne, budeme ťa pozorne sledovať a budeme sa tešiť možno zasa niekedy inokedy na ďalší rozhovor. A na teraz ešte raz jedno veľké ďakujem, držíme palce. Vám, milí poslucháči, ďakujeme za vypočutie dielu. Mojim kolegom Frostimu a Holovi takisto ďakujem za sekundovanie a za pomoc. Díky. A budeme sa na vás tešiť zasa pri ďalšej epizóde, takže dovtedy hokeju zdar a prajem ešte pekný zvyšok týždňa. In the corner and now along the half boards. Oh, beautiful wheel around move. Shoots and scores! Colorado wins it in overtime. What a pirouette goal scored by the young defenseman, Cale Makar.